Máte škrkátko. Škrkátko mám na rici. Dobre. No čo, Miloš, ideš? Tam je ďalšia. Kde ješ? Dobre, ne, za euro 30. Jo, aj tak to áno. Kde mám ešte čakať do strany? No, však napíšem si, či to stíham, ale neviem. No, dobre, však si pustíte, budem vidieť. Čau, kurva, za. Čau. No, Kerryho. Natáčaj to všetko. Aj tam. Ty jebe! Ovládam. Ideme. Miloš, zapálil si, išlo? Ja už som, víš koľko postila, dočkaj. Počkaj, Lubica, počkaj, ja musím nastavovať. Ja mám všetko. Ja som ono škrkátko. Bude ti posílať. Už to má minútu 20. Ja som škrkátko. Zorič krkni. Čo máš prvý, Janko? Ja som žil. Pojďte. Tak Reninka mám kukačka. Začíne. Má tu to. Počkaj, iba ja to vidíš, Čo si pato? Čo si pato? Počkaj, ja to spravím inteligentné. Zapal tú vodku. Nič tam není vidieť ako. Nevadí, mne to nejde. Ale ty si aký Chceš to inteligentný. zapáliť? Ja mám. No. Natáčaj to všetko. Máme všetko. Rozumkaj. Teraz! To podarilo! Natáč to vodu! Máme všetko. Dneska je natočené. Počkaj! Sorry! Nejdu? Ja chcem škrkátko. Nejdu? Ty sa ísť. To sú Hannes minulého roka. Zapal gulu. Jano, natáčaj to po nami. Však má trasy. No čo ešte, či ako? Kanto? Než do auta.
mohol som si aj svetlo zapať ako. Posledné! A čo je ostatný, čo robíš? Daj Miloš, daj. Čo ti jebe? Á, koko! Čo ti jebe, jaká... To bola šupa teda. Koko, nejaká vlna nám na hejci jebe? Dajte oheň! Nemám oheň. Ešte podpalím aj z prskavku. Natáčaj! Pičo! Koko, to čo majú uši? To bol rád. Počkaj, tak! Ja som nes. Ivan, poďme to na bok!